ušľachtilým krkom, ale ťažko vôbec posúdiť jej exteriér, keď je z každej časti tela trčia kosti, inak je aj dobre zaohlená, takže do budúcna, ak chcete s ňou urobiť nejaký lepší výsledok, tak musí trošku pribrať a lepšiu kvalitu. Takže najmä kvôli tomu dnes známka veľmi dobrá. Tieto ďalšie tri fenky, takisto tieto dve, keď nie sú celkom v kondícii, ale sú na tom o stupienok lepšie, sú už hodnotené všetky tri zámkov výborná. Táto fenka stredne veľká, celku s pekne tvarovanou hlavou, s výrazným stopom, ale takisto neparalelné línie hlavy, dobrá sila spodnej čelustie, dobre nasadený krk, dostatočne dlhý a suchý, pekná horná línia, nepatrne šikma v zádi, korektné zaohlenie oboch párov končatín, hrudník, ale myslím vďaka kondícii hlavne trošku uší, chýba jej tam trošku plnosť v lakti a takisto chýbajúce predhrudie. Táto fenka sa nám veľmi nevystavuje. Dnes je elegantná, ušľachtilá, s dlhou hlavou, ktorá by mohla byť trošku výraznejšia v spodnej čelusti, dobre nasadený krk, horná línia s mierne klenutými bedrami. Takisto jej chýba hrudník, myslím, že je to hlavne kvôli kondícii, vpredu strmšie, vzadu, veľmi dobre zauhlená. Veľmi pekne tvarovaná hlava, s klíčným stopom, celkom paralelná. Já jsem saxou byla jednou, teda, za jinou jsem byla na obraně. Veľmi dobrý chrbát, dobre nasadený chvost, vpredu by mohla byť trošku výraznejšia zauhlená, vzadu veľmi dobre. Veľmi pekná spodná línia. Takže zostručníme to už len podľa toho, ako sa vystavujú, ako pôsobia. Táto fenka výborná 3. Táto fenka výborná 2, ale kvôli kondícii dnes týto resac nezadám. Výborná 2. Táto fenka výborná 1 CAC. Výborně. A teď je co za třídu? Mezi třídu. Teď bude otevřená. Teď bude otevřená. Kam jdeš tam? Jo, já neriskuju. Tady se mohla unosit tím krolíkem, jak je to na tom techla. No a co tady budu dělat?